Zamyslel si sa niekedy, ako funguje tvoja myseľ? Je ako superles, kde sa narodia tvoje myšlienky, pocity a rozhodnutia. A teraz ti ukážeme, ako to celé funguje. Všetko, čo zažiješ, od smiechu až po stres, sa ukladá do tvojho mozgu cez nové prepojenia. Nové prepojenia menia tvoj mozog, ako keď stromom v lese rastú nové konáre. Aj les sa mení, aj myseľ sa mení. Tvoja myseľ má 3 časti. Nevedomie. To je ten obrovský hlboký les. Nikdy nespí a riadi 90% všetkých orgánov a procesov v organizme. Od dýchania, travenia až po to, ako sa cítiš. Hľadá, čo ťa stresuje a snažíš sa to vyriešiť. Podvedomie. Je ako most, spája nevedomie s vedomím. Prepája signály z hlbokého lesa do tvojho vedomia. Cez pocity, sny alebo to, ako reaguješ. Vedomie. Je to slnečná lúka, ktorú si uvedomuješ, keď rozmýšľaš alebo keď nespíš. Vedomie pracuje pomalšie, ale vie rozobrať zlé pocity a poskladať ich tak, aby ti neubližovali. Tvoja myseľ je ako nádherný les, ktorý rastie s každým dňom. Čím viac sa učíš, ako ho používať správne, napríklad zdravým dýchaním, rozprávaním o pocitoch alebo písaním, tým je les aj mozog silnejší. Skús dnes niečo malé, zhlboka sa nadýchni, alebo si zapíš, čo ťa dnes potešilo. Tvoj les bude krajší. Keď sa ti video páčilo, daj odber a like. Budem za to veľmi rád.